Boží, drahí priatelia, sme radi, že po viac ako 2 dekádach služby duchovného poradenstva sme sa v rámci Immanuel služby dostali k bodu, že sme blízko k stavbe prvého Immanuel centra na Slovensku. Sme vďační Bohu za to, či nás Boh previedol v rámci tejto služby, za ovocie, ktoré služba priniesla, ako aj za spoločenstvo, ktoré spolu s vami tvoríme. Ďakujem Bohu za každého z vás, ktorí prichádzate, ktorí s nami trávite čas na modlitbách, ktorí s nami tvoríte samotné spoločenstvo a samotnú službu. Ak by ste chceli podporiť finančným spôsobom toto Immanuel centrum, môžete tak urobiť na účet Immanuel a nezabudnite dať do poznámky Immanuel centrum. Nech vás Boh všetkých veľmi požehná, ako aj nás spoločne pri službe Immanuel a pri spoločenstve Immanuel. No a teraz už sa spoločne pozrime na to, ako by to malo v tomto centre vyzerať.